Robíme na tomto pracovisku operácie v celkovej anestéze, prsníky, zväčšovanie, zmenšovanie, zdvihnutie, abdominoplastiky a operácie v lokálnej anestéze, najčastejšie laserovú liposukciu. Táto klinika je špecializovaná na laserovú liposukciu a teda chodia na laserovú liposukciu tak muži ako aj ženy. To je najčastejší výkon a u žien je to potom zväčšenie prsníkov. Táto laserová liposukcia je najnovšia, najmodernejšia technológia, pretože ten laser jednak rozpúšťa tuk a jednak stimuluje kožu. To znamená, že stimuluje kolagénne vlákna a tým pádom dochádza k aj určitému stiahnutiu tej ochabnutej kože, hlavne u ľudí vyššieho veku. Toto je obrázok pred operáciou. Z profilu fotka, kde máme vyznačené plánovanie, ktorú oblasť budeme odsávať, a toto je výsledok po operácii. To znamená, že tu vidíme to zaoblenie brucha je po operácii, kedy my pacienta postavíme a zisťujeme, či je všetko odsaté, či je symetrické, už to brucho ploché. Vyžaduje si tento zákrok hospitalizáciu? Nie, len pokiaľ pacient požiada, aby mal 24-hodinovú starostlivosť po operácii. Môže ísť domov na vlastných, ale pokiaľ je doma sám, tak doporučujeme, aby zostal pod dozorom zdravotnej sestry.